Hosťom televízie OTV je Andrej Danko, predseda Slovenskej národnej strany. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Deň a pozdravujem vás do Michaloviec. Ďakujem pekne. Pán predseda, máme piatok, koniec pracovného týždňa. Dovolte mi položiť vám niekoľko aktuálnych otázok, aby sme mohli zosumarizovať udalosti, ktoré sa odohrali počas týchto dní. Hneď v úvode musím skonštatovať, že to bol hektický týždeň, ale na druhej strane máme krátko pred voľbami, tak takéto týždne asi nebudú nič neobvyklé. Skôr naopak môžeme očakávať ešte viac chaosu a zmetku. Súhlasíte so mnou, pán predseda? Absolútne. A už včera sme videli trestné oznámenia, ktoré smerujú ku Sulíkovi za šafárenie na ministerstve hospodárstva. Všetci sme vedeli, že tam chodia na expo do Dubaja rodinní príslušníci, ale to, čo oznámil minister, bolo šokujúce. A tak to bude v každom rezorte. Majú jeden cieľ. Čaputová vie, že tá vláda tu bude 3 mesiace bačovať a že budú padať rôzne trestné oznámenia, a to len s jediným cieľom, pretože ako bývalá podpredsednička Progresívneho Slovenska chce, aby Progresívne Slovensko malo čo najlepší výsledok. A Sulík, Matovič, Kolár opäť nepochopili, že tie voľby mali byť čo najskôr, lebo ich nie opozícia, ale prezidentský palác zomelie. Začneme tým takým hlavným. Zuzana Čaputová pristúpila k menovaniu úradníckej vlády. Mala by ju vymenovať, ak sa nemýlim, už na budúci týždeň. Ako vy v strane SNS tento krok hodnotíte a čítate? Nemôže to súvisieť aj s tým, že tie koaličné strany už potrebovali aj kampaňovať? Ospravedlňujem sa, ak táto otázka je konšpiračná, ale na druhej strane to má určitú logiku, keďže pán Matovič ako líder OĽaNO si cestuje voľne po Slovensku, stretáva sa s občanmi bez akýchsi úradníckych povinností na rôznych mítingoch a Heger so svojou novou stranou Demokrati to mal pri vykonávaní svojich funkcií zložitejšie. Našiel teda pán Heger spôsob, aby mohol aj on kampaňovať? Tu je jediný záujem, a to je záujem Progresívneho Slovenska sa pokúsiť aj vyhrať voľby, pretože vedia, keď Sulík, Matovič, Kolár budú kriminalizovaní a pošpiňovaní, ten volič napravo bude voliť Progresívne Slovensko. Asi si nikto nemyslí, že pán Šimečka je charizmatický líder, ktorý zodvihol percentá. Opak je pravdou, robia to za neho jemu blízke denníky, médiá a prezidentský palác. A myslím si, že nám ostáva len jediné zabojovať po celom Slovensku o hlasy. My zo SNS sa o to budeme pokúšať. A čo sa týka prezidentky, som vám povedal, že vás pozdravujem do Michaloviec, ale pochybujem, že bola ona niekedy na východe. Pamätám si akurát, keď pápeža ťahala na Luník. Pani prezidentka Čaputová nemá absolútne šajnu o Slovensku. Nepozná Slovensko, nepozná prostredie. Keby tak mala naozaj záujem o Slovensko, ako má o Ukrajinu, tak by to vyzeralo ináč. Táto vláda už tu nemusela byť dávno, mohli byť voľby oveľa skôr, ale čím horšie pre Slovensko, tým lepšie pre Progresívne Slovensko a ich sponzorov. Ostaňme pri tej prezidentke. Prezidentka Zuzana Čaputová sa v stredu stretla s lídrami niektorých politických strán, aby ich informovala o pripravovanej vláde odborníkov. To slovo niektorých som povedala zámerne, keďže na stretnutí bol prítomný iba predseda mimoparlamentnej strany Demokrati Eduard Heger, predseda Hnutia Sme rodina Boris Kolár, líder OĽaNO Igor Matovič, predseda SAS Richard Sulík a predseda Hlasu SD Peter Pellegrini. Smer, Republika, SNS pozvané neboli. Tieto strany však na druhej strane zastupujú tiež určitú skupinu časť Slovákov, aby som povedala, že dosť markantnú. Ako hodnotíte tento krok prezidentky? Je prezidentkou iba niektorých občanov? Však samozrejme, a takisto nebol pozvaný ani zástupca Život národná strana, ktorá s nami spolupracuje vo voľbách, pán Tarab, tam sú traja poslanci. Treba si povedať, že Hlas SD nie je parlamentnou stranou ani Republika a minimálne, keď už chcela pozývať, mala pozývať parlamentné strany a to, že vyvolala umelý konflikt, že údajne sa jej vyhrážajú, preto nepozve Fica, bolo opäť len takým príkladom takých mediálnych hier, ktoré pán Strižinec a Čaputová milujú, majú na to týmy ľudí, ako to uhrať.
keby sme my mali rozprávať ako predstavitelia minulej vlády, koľkokrát nám prišli všelijaké výhrážky a nábojnice. Pamätáte si tie vulgarizmy Sulika Matoviča pred parlamentom, kde som bol doslova označený za K a plno iných útokov grobianských. Kto je v politike, musí so všetkým rátať. A kto používa v politike na PR svoje deti, ako to robila aj prezidentka, sa nemôže čudovať, že potom to začne. Takisto ako Kolár, keď používa na PR svoje slečny okolo seba, tak sa nesmie čudovať, že ak to raz buchne, tak to jednoducho ubližuje v celom rozsahu. Takže ja hovorím tak, že čaká nás ešte ťažké obdobie, títo ľudia nevyriešia nič a ak nepríde normálna vláda a Peter Pellegrini to bude hrať na všetky strany, kedy viete, 2 týždne dozadu sme ho pozývali sem na ústredie SNS, napísal mi, že on sa s Ficom nestretne, tak jednoducho Slovensko bude mať veľký problém a bojím sa, že to nemusí dopadnúť dobre, ak sa nespojíme národné, kresťanské a sociálne sily, ale hlavne ak tí ľudia, ktorí volia Petra Pellegriniho, veria, že chce spolupracovať so Smerom a SNS, tak si musia všímať, že vyzerá to tak, že Peter Pellegrini je navždy stratený z hľadiska našej politiky a že veľmi dobre vie, čo robí s Sulíkom Čaputovou a preto ja budem čím ďalej viac hovoriť, že tie moje výzvy na spájanie tu boli, budú, ešte kandidátky nie sú podané, ale budeme musieť naozaj zapracovať a zabojovať o to, aby tu vznikla vláda, pretože republika si sama seba izoluje. Milan Uhrík si pomýli hrob, kedy ho jasne vyzýval aj Robert Fico, aby dal antifašistický postoj. A to isté sme hovorili my. Viete, že Smeru hrozí vylúčenie v Bruseli za akcie, ktoré sa spájajú s republikou. Peter Pellegrini jasne povedal, že s republikou spolupracovať nechce. Máme tu veľa stratených malých hlasov, kedy došlo rozdelením SNS k strate percent, ktoré viaže ešte Kotleba. Takže budú tu veľké výzvy a veľké problémy. A pokiaľ aj KDH bude liberálne, tak bude naozaj dôležité, aby sme každá strana, ktorá máme národné, kresťanské, sociálne hodnoty, spolupracovali. O tom sa spájaní mimo parlamentných strán sa o chvíľočku porozprávame. Ešte ostaňme pri tej úradníckej vláde, ak dovolíte. Úradnícku vládu by mala prezidentka menovať na budúci týždeň, tak ako som to už pred chvíľou spomenula. Jej funkčné obdobie bude trvať zhruba 4 mesiace, ak to správne rátam, čo je dosť dlhá doba, aby sa v štáte iba improvizovalo. Boli avizované už mená, respektíve členovia úradníckej vlády. Aké sú vaše reakcie? Bude to vláda odborníkov tak, ako to deklaruje prezidentka Čaputová? Nie, to bude len vláda udržbarov, pretože nie je možné nič presadiť bez podpory Národnej rady. Budú si kryť chrbát jeden druhému. Vidíte, že Sulík už namieta ministra hospodárstva, lebo sa bojí, aby sa nepokračovalo v tých trestných oznámeniach, ako začal minister Hirman včera, kedy bolo jasne povedané, že rodiny, príslušníci predstaviteľov SAS a blízkych ľudí chodili do Dubaja za štátne peniaze. Jednoducho, toto sú veci, ktoré sú tu, budeme toho svedkami a nám v opozícii neostáva nič iné, len sa pokúsiť ešte stmeliť a chodiť do regiónov a ja sa teším na akcie v regiónoch, kedy proste vidím na tých ľuďoch, že tú zmenu chcú. My sme na sebe 3 roky pracovali, na SNS máme pripravený program zdvihnutia dôchodkov, riešenia hypoték pre mladých ľudí, systému nástrojov získania štátnych peňazí, tvrdou rukou bankám, riešenia obchodných reťazcov, z hľadiska potravín, ceny potravín, proste stabilizácie cien energií a jasnou zahraničnou politikou, ktorá sa nebude mešovať do záujmov iných štátov a nebude slúžkou Bruselu. Viete, že minulý týždeň som v Bruseli oznámil spoluprácu s pánom Radačovským starším, mladším a s pánom Lučanským mladším.
Ja som z Bruselu vždy zhrozený, keď som tam. Nechcem, aby Bratislava raz bola Bruselom z hľadiska toho, ako to tam funguje. A my musíme povedať jasné nie aj dodávkam zbraní na Ukrajinu. Musíme povedať, že sme za mierové riešenia a hájiť záujmy nášho národa, ako to robia Maďari pre seba, tak my musíme takisto chrániť Slovensko a mať dobré vzťahy. Neviem, či ste zachytili informáciu, Matica Slovenska sa ohradila proti mediálnym manipuláciám, ktoré sa šírili v posledných dňoch na internete a sociálnych sieťach. Uviedli, že na facebookovej stránke Hoaxy a podvody pomočka Polícia Slovenskej republiky bola zverejnená účelová manipulácia, podľa ktorej mala Matica Slovenska šíriť dezinformáciu o tzv. Zákaze slovenskej vlajky na Devínskom hrade. Ak dovolíte, ocitujem Maticu Slovensku, aspoň sa pokúsim, je absurdné, že v dnešnej dobe garantovaných občianskych práv sa šíria manipulácie a dezinformácie prostredníctvom facebookovej stránky Hoaxia podvody pomlčka Polícia Slovenskej republiky, ktorá by mala paradoxne práve proti dezinformáciám bojovať. Aký je váš názor na to? No viete, že my sme urobili krásnu akciu, kde sme vyniesli na hrad Devín 6x9 metrovú vlajku. Bolo tam veľké množstvo ľudí a povedali sme si tam taký sľub, že ak nám Boh dá silu, tak postavíme tam stožiar, pretože je to hanba, aby na takom hrade ako Devín nebol jeden dôstojný stožiar. Stačí sa pozrieť na blízky hrad Hainburg a vidíte tam stožiar. Pozrite sa, keď ste na dovolenkách, či je to Turecko, či je to Londýn, kdekoľvek človek ide, štátna vlajka je svätá. Existujú štáty, kde máte aj sviatky adresované štátnej vlajke. To znamená, to je svetosť, preto som aj vo foaje Národnej rady štátne symboly dal strážiť čestnej stráži. My v SNS v tom máme jasno. To, že sú štátne orgány zneužívané politicky alebo účelovo, tá akcia nebola svojvoľná. Je pravda, že Matičiarom nebolo povolené vstúpiť so štátnou vlajkou do priestoru hradu Devín. Musím povedať, že keď sme tam boli pár tisíc ľudí, tak nám bola brána našťastie otvorená, hoci sme si kúpili aj lístky. My sme si slušne prišli kúpiť lístky a keď videli, že ich hromadne kupujeme, tak nám to radšej otvorili. A ten pochod, ak sa pozriete na náš Facebook, stál za to. Ľudia boli šťastní, zaspievali sme si, ale hlavne sme demonstrovali, že pre Boha, kam to dospeje, keď si občania Slovenska nemôžu kdekoľvek, a nielen vo sviatok, vyvesiť štátnu vlajku, pretože to je sväté. Ako môže hovoriť, kto chce, čo chce o poriadku v rámci areálu hradu Devín. Ak niekto príde s dobrým úmyslom so štátnou vlajkou, tak má mať iný prístup, ako to bolo na hrade Devín. Na Ukrajine už tento rok 9. maj neoslavovali ako deň boja proti fašizmu, ale deň Európy, minimálne Zelenský tento deň takto poňal. Čo tým v podstate prezident Ukrajiny chcel ukázať? Tak viete, tu je veľký rozpor a ja som zastanca oslavy koniec druhej svetovej vojny. Podľa mňa sa má sláviť 9. mája v našich zemepisných šírkach. Vo mne to tak ostane, nech sa na mňa nikto nehnevá. A tento 8. maj to je také už liberálne hranie. Ale samozrejme, keďže žijeme v týchto zemepisných šírkach a chceme vychádzať dobre a tie možnosti boli tuto na Slovensku teraz 8. mája, sme prišli na Slavín. Mali sme tam takisto veľmi krásnu akciu spolu so Smerom SD. Pozdravili sme, bolo tam viac ako podľa mňa nejakých 7-8 tisíc ľudí. Média to ignorovali, ale myslím si, že pán Zelenský opäť urobil len to, aby proste ukázal a ukazoval, ako potrebuje dráždiť a pokračovať v tom dráždení Rusov alebo rusky hovoriaceho obyvateľstva na území Ukrajiny, pretože to isté robili Ukrajinci napríklad s ukrajinským jazykom. Veď oni všetci rozprávajú takmer po rusky a prišiel ukrajinský jazyk, prišlo zavádzanie povinné na úrady, zrazu chceli Rusov učiť po ukrajinsky na ich územiach. Proste to sú násilné veci, ktoré potom spôsobujú nevôľu a nenávisť.
v rôznu dehonestáciu a proste návrat k banderovcom. To je proste ďalší len symbol toho, aby ukázali, že im tá väzba k tomu Rusku, Sovietskému zväzu už nič nehovorí, že chcú byť moderní, ale to vyvoláva aj veľké napätie a trenice. A ja sa neviem zbaviť dojmu, že Západu ide len o to, že čím horšie na Ukrajine, tým väčšie biznisy. Vidíte, ako sa tam požičiavajú peniaze. Západné štáty im požičajú peniaze, príklad 10 miliard, ale im povedia, čo majú kúpiť. Takže Západ im požičí 10 miliard, za 10 miliard kúpia zbrane a ešte sú dlžní ďalšie peniaze. Takže to sú také na výpomoci, len na biznisy a ožobračovanie Ukrajiny. A Ukrajina bude veľký problém. Ja som presvedčený, že už nikdy sa Ukrajina nedostane k tým častiam území, o ktoré prišli. A pokiaľ tam nenastane mierové rokovanie, však prezident Trump opäť povedal, že on by to vyriešil do 24 hodín. A som presvedčený, že ak by prezident Biden chcel mier, tak už by tam dávno mier bol. Už keď sme pri Ukrajine, nedá mi nespomenúť ešte jednu informáciu, ktorá bola v minulosti taktiež označená ako hoax. Aj keď sme svedkami toho, že v dnešnej dobe je hoax pravdou a práve tí, ktorí na hoaxy upozorňujú, najčastejšie dezinformácie šíria. Vravelo sa, že žiadnych Slovákov nevyšleme na Ukrajinu, na to, že sa do konfliktu na Ukrajine vraj nezapája. A keď sledujeme situáciu na Ukrajine pozorne, vyplýva jedna zásadná otázka. Čo sú žoldnieri z krajín NATO na Ukrajine? Sú to v podstate fyzické prítomné osoby, ktoré môžu byť aj vycvičení vojaci, profesionáli, ktorí idú v podstate iba pod akousi značkou žoldnieri. Predpokladám, že bežný učiteľ, predavač, šofér autobusu by sa dobrovoľne nezapojil do konfliktu na Ukrajine. Tak vidíte, ja to poviem ešte aj k inému príkladu tých hlúpostí, čo sme už počúvali aj počas covidu, vakcína je sloboda, tak takisto nám tvrdili títo. Paradoxe, tí ľudia, čo mali štítky na Facebooku, vakcína je sloboda, dneska majú ukrajinské vlajky a zase majú pocit, že oni majú jediný pravdu. A čo sa týka toho zasielania vojakov na Ukrajinu, som v šoku, ale to je taká salamová metóda, že oni nám nadnesú problém. Pamätáte si, najprv tvrdili S-300 ešte nie je na Ukrajine, potom sme sa dozvedeli, že je. To isté sa týka MIGov. Vládnu, majú moc, konajú s požehnaním Západu, slúžia Západu, neboja sa ničoho. Otázka je, komu tým pomôžu a som presvedčený, že slúžia len Západu, západným záujmom a Boh nás varuje, ak by ten ukrajinský konflikt sa rozšíril kvôli takejto hlúposti, ako tu máme aj Čaputovú Hegera na naše územie. Jednoducho nechcem povedať, že niekedy sa aj bojím, že či si to niekto neželá, aby tá fronta sa rozšírila, lebo čím horšie v Európe, tým lepšie na iných kontinentoch. Spomínali ste americké biznisy. Touto otázkou nadviažem na vás. Americké ministerstvo zahraničných vecí schválilo prípadný predaj ľahkých obrnených vozidiel slovenskej vláde a tiež súvisiaceho vybavenia a služieb za odhadovanú cenu $250 miliónov. Slovenská vláda žiadala nákup 192 týchto obrnených vozidiel, ďalej guľomety, detektory chemických látok, granátomety, ako aj mnoho ďalších zbraní a vojenskej techniky. Moja otázka je, či tu máme ďalší americký zbrojársky biznis a v podstate kto vôbec takýto biznis pri odvolanej vláde vykonáva. Je to vôbec legislatívne v poriadku? Má prípadne na takéto niečo úradnícka vláda legislatívne právo? Trošku viacej otázok som položila, nech sa páči. Žiadna vláda, čo teraz tu je, už nemá právo rozhodovať o takých financiách. Po druhé, videli ste to množstvo opustenej americkej techniky v Afganistane, kedy zo dňa na deň sa zbalili americkí vojaci a odišli. A jednoducho, to je katastrofa, čo sa tu deje. A Amerika si sama sebe ubližuje, pretože tou politikou, ktorú robí Amerika, tým zadlžovaním sa,
tým zbrojením, a to nehovoríme len my v Európe, to hovoria už dneska aj americkí politici. Amerika spie do bankrotu, do katastrofy, pretože potom vždy už, ak je takéto zadlženie, jedinými riešeniami sú konflikty a vojny a napätia. Spojené štáty robia podľa mňa veľkú chybu, veľmi zlú zahraničnú politiku zasahovaním do záujmov iných štátov. Na konci dňa sa to vypomstí každému, ale to už sú veľké geopolitické hry. Pre mňa je najdôležitejšie, aby sa toto šafárenie na Slovensku zastavilo. Táto vláda nemá mandát, ktorá tu prichádza teraz na akékoľvek kontrakty kúpy, ale nevylučujem, že áno, budú slúžiť západným záujmom a budeme svedkami opätovného zadlžovania Slovenska, zneužívania peňazí, pretože oni budú môcť všetko, viete. Prezidentka Čaputová je požehnaná denníkmi a svojimi sponzormi. Keď prezidentka Čaputová vybere Ódora, tak to je zrazu najlepší predseda vlády. Ešte ani sa nedotkol premiérskeho kresla. A už počúvate tie ódy na výber ministrov, ako teda to tak dobre zvládla pani Čaputová. No je to celé komické, ale žiaľ Bohu, niektorí ľudia to prehltnú aj s navijakom, ako sa hovorí. A to mi je ľúto, že takéto hry ešte ľudia neprekúkli. Čo sa to tu vlastne deje? Ako Čaputová vznikla? Ako ju financovali? Ako ju vytvorili? Aká je prázdna? Aká je bez nápadu a myšlienky? A už aj nešťastná, keď ju pozerám v tej funkcii a potom už len jednoducho tie vety o citlivom vnímaní, ako nerozumie národu, to hovorí za všetko. Ja som povedal včera v jednej relácii, že som presvedčený, že majú veľký problém, pretože ona nebude zvolená za prezidentku druhýkrát, pretože to vedia, že stratila akúkoľvek sympatiu, aj keď jej dávajú veľké percentá. A majú problém, pretože ak by Slovensko sa postavilo na stranu Maďarska a Poľska, aj z časti Chorvátska, a začal by znieť opäť silný hlas V4, ak sa to porieši aj v Čechách, tak západné štáty zbystrili pozornosť. Tu sa môže ešte na Slovensku stať čokoľvek. Veľmi dobre viete, že ak sa blížia voľby, sú niektorí veľkí hráči schopní čohokoľvek. Boha prosím, aby sa tu nestalo niečo strašné do volieb, ale ak by sa stalo, tak jednoducho by som sa v tejto dobe nečudoval ničomu, pretože ide o veľa. Ak Západ stratí Slovensko a Slovensko bude suverénne zvrchované, tak to budú veľmi ťažko znášať ľudia v Bruseli. A Slovensko má strategickú pozíciu a ja verím, že dokážeme vytvoriť vládu, ktorá bude mať dobré vzťahy na západ aj na východ, ale určite na západe im vyhovuje viacej, ak tu je poslušný Heger a Čaputová, ktorí riešia len záujmy Ukrajiny a kašľú na Slovensko Slovákov, Rusinov, Maďarov, Čechov aj ľudí, čo tu žijú. Pán predseda, posnažím sa premostiť na to, čo rozprávate. 31. maja navštíví Slovenskú republiku Emmanuel Macron, ktorého pozvala Zuzana Čaputová. Podľa zverejnených informácií príde na konferenciu Globse, kde by mal vystúpiť so svojím prejavom. Prichádza v dosť zaujímavom čase. Budeme mať už úradnickú vládu, budeme mať krátko pred voľbami. V jeho krajine to tiež nie je ružové a tá nespokojnosť sa odráža práve vo francúzskych uliciach, kde Francúzi protestujú proti tomu, čo sa v jeho krajine deje, v ich krajine deje. Vieme, aká je organizácia Globsec, aké má zameranie. Príde Macron inšpirovať Slovensko, ako bojovať proti nespokojnému národu? Macron je taká istá babka ako Čaputová. A Francúzi, pokiaľ by mali na čele politika ako De Gaulle, tak by to vo Francúzsku dnes vyzeralo inak. Francúzsko začína byť samo pre seba nebezpečné. Každý, kto bol vo Francúzsku, v Paríži, Marseille, vie, o čom hovorím. Bojíte sa večer ísť do mesta. Pozeráte okolo seba, či ste ešte v Európe alebo v Afrike. A to pri zachovaní úcty, pretože je tam aj veľa slušných rodín prisťahovaleckých, ale sú tam množstvo ulic a get, kde ľudia nevidú.
je štandardom zapalovať auta, či na Silvestra, či pri sviatkoch. Raz mi francúzsky veľvyslanec vyčítal porušovanie ľudských práv na Slovensku, tak som sa ho opýtal, či sa pozrel na Champs-Élysées, na protesty žltých hviezd. Macron je taký istý produkt, ako bol Kurz v Rakúsku, ako je Fiala v Čechách, ako je Čaputová. Oni si rozumejú, majú tých istých sponzorov. Globsec je organizácia, ktorú sme blokovali. Je predsa nehorázne, aby dostávala súkromná firma štátne financie v takom rozsahu, aby používala štátne auta. Sú to ľudia z pozadia pána Kačera a urobili si z toho jeden biznis klub. Oni totiž vždy hovoria o korupcii, ale oni berú peniaze cez prednáškové činnosti, vytvárajú si takéto kluby, diskusie a naozaj je veľkým nešťastím celá táto organizácia, ktorá súčasne zakrýva iné záujmy. Viete, koľko zbrojárskych firiem je sponzorov Globseku? Veď sa potom nečudujte, že Martina Poliačika išlo v diskusii so mnou v Teatrojke roztrhnúť, pretože je zamestnanec a potrebovali vyviesť staré zbranie sovietskej techniky na Ukrajinu. A tuto prídu teraz robiť znova biznisy a dohody, pretože Slovensko bude musieť kupovať nové zbraňové systémy. To všetko je za tým skryté, takže Macron je človek, ktorý je pozer. Aj keď bol v Číne, všetci hovorili, tam sa cestovať nesmie. Zrazu Macron tam mohol ísť s Ursulou von der Leyen. Proste Macron nie je človek, ktorý bojuje za Francúzsko, ale je to len nastrčený človek, ktorý hájí záujmy Bruselu a záujmy Spojených štátov. To nie je francúzsky prezident. Poďme teraz v závere relácie na stranu SNS. Od posledného rozhovoru s vami sa toho udialo dosť podstatných vecí, ktoré súvisia s voľbami a spoločnou kandidátkou Slovenskej národnej strany. Pripojil sa k vám pán Tomáš Taraba, pani Kufovci, pán Radačovský, pán Huliak. Posledne som zaznamenala informáciu, že aj pán Milan Belica, bývalý predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja. Medzičasom ste mali aj spoločné stretnutie s lídrom Smeru Robertom Ficom. Ako sa situácia ďalej vyvíja? Budú ďalšie zaujímavé mená alebo rovno ďalšia politická spolupráca, teda nielen Smer, SSD a SNS, ale aj ďalší politický subjekt? My už budeme končiť, ale ešte vás opravím. My sme ešte nedorokovali s niektorými stranami, napríklad ešte ani s pánom Huliakom ste nevideli tlačovku. Zhrniem to. Strategicky máme Tarabu, Kufovcov, spolupracujeme s Radačovskými, s mladým pánom Lučanským, spolupracujem s pánom Belicom, s rôznymi politológmi, zástupcami médií. Tá kandidátka bude pestrá. Súčasne sme v rokovaniach ešte s ďalšími zástupcami politického spektra. Máme už aj vytipované osoby, s ktorými sa dohodnúť nebudeme vedieť, pretože tie ega tých ľudí sú tak silné a požiadavky, že človek by musel mať zlaté nervy, aby s nimi dokázal rozprávať. My to robíme pol roka, tie výsledky sú tu. Vidíte, že tie prieskumy nám dávajú štandardne už dneska medzi 4 až 5 %. Chýba nám nejakých 20 tisíc ľudí na 5 %. SNS bude v parlamente, som o tom presvedčený a máme svoj program a urobíme všetko preto, aby sme boli pevnou súčasťou vlády, ktorá bude robiť to, čo stále hovorím, riešiť problémy ľudí, dvíhať dôchodky, pomáhať mladým, hovoriť jasné nie Bruselu a robiť všetko preto, aby boli lacné potraviny, aby sa ľuďom naozaj lepšie žilo na Slovensku, ako to bolo tieto 3 roky, aby mali trošku viac radosti zo života a nemali takú beznádej, ako teraz vidia od rána do večera len hádky, hašterenie, zloba a proste to je šialené. Nikoho to nemôže baviť, takýto štát a takéto fungovanie. Pán predseda, to už bola posledná otázka. Ďakujem pekne, že ste si našli na náš čas takto v závere týždňa a mohli sme sa s vami porozprávať nielen o všeobecnej politickej situácii na Slovensku, ale aj o vašom pohľade na konkrétne udalosti, ktoré sa momentálne dejú alebo sa v blízkom období ešte len udejú. Ďakujem pekne, dovidenia. Prajem pekný deň. Dovidenia.